tomto videu vám stručne a jasne poviem najnovšie informácie o Dacia Bigster 2025, jej motory, pohon, spotreba paliva a výbavy. Začnime motormi. 1,2C mild hybrid s 130 koňmi. Je to benzínový turbomotor so slabým hybridom 48 V. Dostupný s manuálnou prevodovkou a pozor, s predným aj s pohonom všetkých kolies. Spotreba paliva približne 6,1 litra na 100 km. 1,2C s 140 koňmi. Silnejšia verzia, ale len s predným pohonom. Taktiež s manuálnou prevodovkou. Spotreba približne 5,5 litra. 1,2 EcoG 140 k benzín plus plyn LPG. Bipalivová verzia pre tých, ktorí chcú ušetriť. Plyn je lacnejší a spotreba je len približne 5,6 litra na benzín alebo 7 litrov plynu. A najúspornejší hybrid 1,8 hybrid 155 k. Je to plnohodnotný hybrid ako v Renault Austral. Automatická prevodovka, veľmi plynulá jazda. Spotreba paliva len 4,7 litra na 100 km. A čo pohon? Väčšina verzií má predný pohon. Ale ak chceš Bigster na všetky príležitosti, ber motor s 130 koňmi a pohonom všetkých kolies. A samozrejme výbavy, DISPO alebo Essential, základná úroveň. Minimum, ale spoľahlivo. Expression, zlatá stredná cesta, optimálna sada funkcií. Extreme alebo Journey, plná výbava, multimédia, asistenti, štýl. Ktorý Bigster ti najviac vyhovuje? Napíš v komentároch a ak sa ti páčilo, daj like a prihlás sa na odber. Uvidíme sa v ďalšom videu.